Aj dnes sme pripravili to najaktuálnejšie, začínajú štvrtkové správy. Prezident Alexander Vučič a premiérka Ana Brnabičová sa včera večer prihovorili verejnosti. Z ich slov je jasné, že v Srbsku sa budú konať predčasné parlamentné voľby. V školstve budú od 1. septembra zvýšené platy o 5,5% a od 1. decembra alebo 1. januára sa ešte zvýšia o 10%, takže priemerné platy v školstve budú okolo 90 000 dinárov, povedal Vučič. Od 1. októbra budú zvýšené aj dôchodky o 5,5% a od 1. januára sa zvýšia ešte o 14,6%. Po prvýkrát je avizovaná aj jednorázová finančná pomoc pre deti do 16 rokov. Brnabičová povedala, že je pripravená kedykoľvek odstúpiť z tejto funkcie a verí, že východiskom z krízy sú parlamentné voľby do konca roka. Albánsky premiér Edi Rama vyhlásil, že pripravil návrh plánu na formovanie spoločenstva srbských obcí na severe Kosova. Dodal, že tento návrh sprostredkoval francúzskemu prezidentovi Emmanuelovi Macronovi, tiež nemeckému kancelárovi Olafovi Scholzovi, aj predsedovi Európskej rady Karlovi Michelovi a americkej strane, ktorá je do procesu zapojená. Rama uviedol, že tento návrh dlho a svedomite pripravovali najvyšší americkí a európski odborníci. Podľa jeho slov nechápe, ako si kosovská strana môže myslieť, že bude rozhodovať o tom, kto napíše text štatútu. Srbsko-indické pracovné fórum, na ktorom sa zhromaždilo okolo 100 srbských a indických podnikateľov, dnes prebiehalo v Paláci Srbskom. Na podujatí boli prítomní aj prezidentka Indie Droupadi Murmu a srbský prezident Aleksandar Vučić. Fórum organizovala Hospodárska komora Srbska v spolupráci s Asociáciou indických hospodárskych komôr za podpory indického veľvyslanectva. Na tomto podujatí bol odprezentovaný hospodársky potenciál pre spoluprácu Srbska a Indie a po plenárnej časti sa zrealizovali zasadnutia jednotlivých podnikateľov. Vučić poďakoval indickej strane za podporu teritoriálnej integrity a za rešpektovanie medzinárodného práva. Okrem iného povedal, že takúto vzácnu návštevu z Indie mal Belehrad naposledy v roku 1972 a že mu je cťou byť teraz jej hostiteľom. Diplomatické vzťahy s Indiou boli založené ešte v roku 1948. Minister vnútra Bratislav Gašič vydal príkaz na predĺženie lehoty na odovzdávanie nelegálnych alebo už nepotrebných zbraní. Termín sa predĺžuje do konca mesiaca do 30. júna. Od začiatku tejto akcie bolo na policajných staniciach v celom Srbsku odovzdaných takmer 80 000 kusov zbraní a vyše 2 600 000 kusov streliva. Občania môžu do konca mesiaca odovzdať nelegálne alebo nepotrebné zbrane bez akejkoľvek trestoprávnej zodpovednosti. Nemusia sa ani legitimovať, ani vysvetľovať pôvod zbrane. Po tomto termíne bude držba nelegálnej zbrane prísne trestaná. Srbsko bez pochyby disponuje bohatým kultúrnym, historickým, prírodným aj športovým potenciálom, ktorý by sa v budúcnosti mohol ešte viac rozviť, a to v prospech rastu turizmu a ekonomiky. Že je to na dobrej ceste, o tom svedčí fakt, že napríklad v apríli bolo v Srbsku o 22% turistov viac než v rovnakom čase vlani. O 17% stúpol počet prenocovaní v našej krajine. Väčší je záujem nielen domácich, ale vo veľkej miere aj zahraničných turistov. Najnavštevovanejšie mestá vo Vojvodine boli Nový Sad a Subotica, najobľúbenejšie kúpele Vrdnik a najväčší nárast nocovaní zaznamenal Bečej a Vršac. Informácia týkajúca sa volieb pre občanov, ktorí pochádzajú z Bosny a Hercegoviny. Občianske združenie SANA v sobotu 10. júna od 18. hodine v Bielej budove organizuje stretnutie súvisiace s voľbami občanov pochádzajúcich z Bosny a Hercegoviny. Cieľom je, aby títo občania, ktorí majú právo voliť, boli informovaní o ďalšom postupe a všetkých dokumentoch, ktoré potrebujú na to, aby mohli pristúpiť k voľbám. Včera podvečer bola divadelná sála preplnená, a to rodičmi aj príbuznými u osmakov zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a učiteľmi tejto školy. Prítomní si vychutnali asi hodinový program zostavený z recitácií, ľudovej aj modernej piesne. Hral žiacky orchestrík a niektorí žiaci prečítali slohové práce na témy Úspech a ciele v živote alebo koniec základnej školy. Pri príprave programu pomáhal profesor srbského jazyka Sáva Ďurdevič a profesorka hudobnej kultúry Andrej.
Andrea Dvornická. Publiku sa prihovorili triedna učiteľka na prvom stupni Lídia Gedeľovská, aj súčasný triedny učiteľ na druhom stupni Ivan Ječmen. Riaditeľ školy Janko Havran udelil najúspešnejším žiakom diplomy Dositeja Obradoviča a pochvalné diplomy. Za žiaka generácie bol vyhlásený Milan Bzovský. V školskom roku 2022-2023 končí školskú dochádzku 22 osmakov, z ktorých 50% sa plánuje zapísať do jednej z troch stredných škôl v Starej Pazove. Ostatní žiaci by chceli ďalej študovať v Zemune, Belehrade či Novom Sade. Predtým však musia ešte zložiť malú maturu, ktorá je naplánovaná na 21. až 23. júna. Sú to vlastne tí istí žiaci, tie isté malé detičky, ako možno boli trošku prestrašení aj v prvom ročníku, keď prišli prvý deň do školy, tak asi aj teraz sú trošku aj prestrašení, aj zvedaví, aj netrpezliví však vidieť, ako to bude ďalej. A v podstate aj je rozdiel, aj nie je. A cítila som sa prekrásne, bola som hrdá na nich a vždy sa tak človek cíti aj trošku smutne, keď vyprevádzame niektorú generáciu, takže bolo to také zmiešané pocity. Najvážnejšie je to, že by vedeli, čo vedia, že by vedeli aj to, čo nevedia, a to, čo nevedia, že by vedeli, kde majú hľadať. A to, čo vedia, že by vedeli uplatňovať ako najprv v svojom školení ďalšom, lebo oni sú široko ďaleko od zakončenej školy, ale potom raz, keď to školenie prejde, aby tie vedomosti vedeli uplatňovať v živote, že by si vedeli budovať dobrý život. V priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade na zasadnutí Komisie pre štipendia bol vypracovaný poradovník uchádzačov o štipendium vlády Slovenskej republiky v akademickom roku 2023-2024 na magisterské a doktorantské štúdium, ktoré v mene Národnostnej rady v Srbsku a Matice Slovenskej v Srbsku za prítomnosti konzulky veľvyslanectva Slovenskej republiky Natálie Hrnčiarovej podali na Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. 37 uchádzačov komisia udelila odporúčanie na štipendium na magisterské štúdium pre 21 z nich a jedno odporúčanie na doktorantské štúdium. 9 kandidáti sú náhradníci a ďalšie prihlášky boli zamietnuté pre neúplnú dokumentáciu alebo slabé študijné výsledky. Zo Starej Pazovy sú na zozname štipendistov 4 žiaci. Každý štvrtok sa Staropazovská tržnica naplní veľkým počtom predajcov aj nakupujúcich, a tak tomu bolo aj dnes. Na pultoch sa ešte dajú nájsť jahody, kilogram okolo 200 dinárov. V plnom prúde je sezóna čerešní, ktorých cena sa pohybuje okolo 250 až 300 dinárov za kilogram. Novinkou v tejto sezóne je práve teraz mladý hrášok, ktorý kvôli nepriaznivému počasiu pomalšie zrel. Jeho cena sa teraz pohybuje okolo 200 dinárov za pol kila, respektíve kilo sa predá dáva po 400 dinárov. Ako sa shodli viacerí predajcovia, úroda hrachu bola výborná, ale kvôli častým dažďom sa hrach pováľal a začal hniť, preto jeho sezóna trvá veľmi krátko a kto chce sladké mladé zrnká domáceho hrachu, teraz je pravý čas na jeho kúpu. Oznámenie o postreku proti komárom v čase od 11. júna do 18. sa bude vykonávať postrek zo zeme aj vzduchu proti dospelým formám komárov, a to v celej Staropazovskej obci, v Starých Bánovciach, Nových Bánovciach, Surduku, Belegiši, Starej Pazove, Golubinciach, Novej Pazove, Krnešovciach a Vojke. Ak bude počasie priaznivé, postrekovať sa bude vo večerných hodinách od 18. do 22. V prípade dažďa alebo silného vetra sa akcia postrekovania presunie na iný termín, o čom budú občania vopred oboznámení. Upozorňujú sa včelári, že prípravok na postrekovanie komárov je toxický pre včely, preto je dôležité presťahovať úle do vzdialenosti aspoň 5 kilometrov od spomínaných miest, pričom účinok postreku trvá 3 dni. Najlepší srbský tenista Novak Djokovic bude zajtra okolo 15. hodiny hrať proti Španielovi Carlosovi Alcarazovi, a to v rámci polofinále Roland Garrosa. Tento zápas je naplánovaný ako prvý duel dňa na teréne Philippe Chatrier. Vlani Djokoviča vo štvrťfinále vyradil Španiel Rafael Nadal, ktorý neskôr aj vyhral Roland Garros.
Zajtra podobne ako dnes oblačno, trošku slnka a možný aj krátkotrvajúci dážď. Teploty príjemné, pohybovať sa budú v rozmedzi od 15 do 25 stupňov a čo sa týka vetra, bude fúkať slabúčko, premenlivo z rôznych smerov. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Medard. Tak uvidíme, či Medardova kvapka 40 dní kvapka. A zajtra sú v kalendári mená Vojislav a Stanislava. To bola bodka za štvrtkovými správami. Majte sa pekne.